ja rąbie budziem, na rąk na zbojnie pójdziem. Bratry Stachu? A czy nie widział nasz brata Baczu? Bardzo bym som tego widział. Poza tej duby se vlieče a takú horu syra má, že mu až poza Bačko vedete. Bratre Bača, gnusa. Daj Boh šťastia. Pane Bože, daj. Daj Boh šťastia, milí páni, už som nebol 3 dni s vami. Čo nás to straší? Náš dům čo šteká, to je vec veľká. Bratre Stachov, ty si bol málo. Za košiar vyšiel, rozne sa sám. Za košiar. Nelákajte sa, pastuškovi, nesiem vám posolstvo z neba. Narodil sa Kristus Pán v meste Betleme. Čo mu vezmete? Zali by sme mu bačkory. To nenosí. Oj, bysťu, hádam, nebude chodiť bosý. A čo sa staráš, veď dosť kolibe máš. Máš kyslé ježinčice, masla, parenice a časom by si zožral aj starej praženice. Salus tebe, Fede! Salus tebe, Stacho! Salus, tebe, Kubo, indere, dere! A, neviem, kde sa dvere? Kubo, viva! A bojím sa, voľa, čo sa za pecu kýva! Kubo, nu poď! A bojím sa, že mi otrhnete pupok! Kubo, neboj sa! A vy tu, starí psi, žeriete, pijete a na moju šedivú bradu nepamätáte! Ešte keby vás začal týmto kiakom opalovať, len tak sa po tieto lavice budete vyvalovať. Starý, tebe netreba žrati, piti. Len sa na zem vyvaliť. Dajte mi perinu. Ty, tam je tvoja perina. Ej, šibrikom kufárom po betlemských horách, hej, pokapali ovce, povedali na nás. Hej, mohli vám dneska pár, mohli ste dobre pás. Hej, mali ste pederka, pyšného paholka. Stavaj, Kubo, stavaj hore, či nevidíš, aké zore, aká jasnosť veliká, až Blgovcu omyká. Glória, glória. Čo je to za glória, čo to anjel spieva? Bratia, keď sme sa už najedli, napili, mali by sme Ježiškovi niečo obetovať. Ja ti, Ježiško, obetujem takú jablčko, ako je moje srdiečko. Ja ti, Ježiško, sľubujem takú klobásu, čo sa do netrejho lasy opašu. A ja ti, Ježiško, darujem takýho barana, čo ho nesieš od večera do rána. Kubo, na oféru, Boh sa narodil. Bojím sa, vlk sa okotil. Kubo, neboj sa. Ja ti, Ježiško, obetujem za čiapočku slivák, aby si nepovedal, že som starý všivák. A ešte ti obetujem za čiapočku orieškov, aby si nepovedal, že som spal s Mariškou pod strieškou. Šťastia, zdravia, pokoj, stály vinčujeme vám. Hospodáru, hospodine, aj vašim detkám. My zďaleka ideme, novinu vám nesieme, že sa Kristus Pán narodil v meste Betleme. Už sa sťato odberáme, ešte ovce dojiť máme, pred očami žiadame, vezmi čo ti dávame. Vezmi syra valašského, aj oštiepka bačovského, pred očami žiadame, vezmi čo ti dávame. Vinčujem vám smelé. Všetkým veselé. Sedliakom vriece, plné na pliece. Pastierom kaše, kravám paše. Cviniam žaluďu, nech tučné budú. Na poli úrod, vo dvore príplod. Šťastia, zdravia a hojno božského požehnania. Dovidenia, pekne.